Môžeme rýchlo začať. No dobre. Dobre kamaráti, tak vítame vás pri ďalšej recenzii. Ahojte. Táto je špeciálna, lebo točíme Stopolčan, akurát ideme cvičiť. Boli v štúdiu, nové prostredie. Boli sme nakupovať a takúto dobrotku som kúpil. Fruit punch, takže na to si aj pochutím, nebude to chutiť jak aviváš. Oni majú dobré príklady. Dobre, len z rýchlosti. Rýchlo mi načapuj, No, rýchlosti. takže je to skurvený blend. No, moc vám k tomu asi nepoviem. A ideme na to. Toto je také rýchlejšie. Je to úplne tých prvých punčov, vyšla od Psychotiku, tá prvá rada, takže vlastne originál. Dúfam, že to nenasypeme jaza. Takže máme takú retro edíciu teraz. Dobre, žiadne hrudky, to sa mi ľúbi. Kvalitka. Všetko letí. Počkaj, zas šaduj ma. No tak ty si dáš ešte ten citrón. Nechce nám ma vystreľovať. No dobre. A peknú farbu to má. Ten punč je veľmi dobrý. A voňa. Ja si ho dávam Voňa stále. pekne. Keď ako náš robenáci. Nedávaj, čo robíš? Že mi tu tam... Tu máš shaker, nedodávaš. Však chcem? No si bol pripravený sem. Ja som čakal, že mi polka odletí, vieš? Druhá odmerka reč. Daj si CO2. Dobre, ideme ďalšie. Počkaj, citrúnu chceš aj koľko? Koľko je jedna odmerka? Vieš čo? Vieš, aby sme to zase neprenali, lebo... Ja chcem si dneska aj pospať trošku večer. Hovorím. Nejdem na nočnú. Ty ideš do pekla, to je jednosmerka. No, tak daj. Iba 5 gramov. Dneska si ideme zacvičiť do 365 gymu. Dúfam, že tam Kryžaneka stretneme, aj sme si dali tréning spoločný. No, ten tam vždycky není, keď som tam ja. Ale jeho tréner tam bylo väčšinou. Hej, no. Tak, A toho by som, aj toho by som rád stretol. Konečne to mám v shakeri, jednúci metónou, lyžičkou. teraz nevieš ani aká bude rozpustnosť. Tak až ti ostanú hrudky papuli, tak nemôcť dobrú. No, to by nemali. Voňa je výborná. No. To je ono. Chuť 10 z 10. Nástup uvidíme za chvíľu. Nástup do akúci. A psychotiky, tie mali vždycky rýchly nástup, do 5 minút. Nebojím sa, že to nebude šlapať, čiže to pôjde. Prvýkrát Prvýkrát toto testujeme, ešte som to nemal. Keď sme nastúpili na tie novinky. ale povedz divákom, že tebe nesadli psychotiky. No mne nesadol ani ten Gold, akože chuťovo bol dobrý všetko, len mal som z toho zimnicu, priažku. Tá hlava ma bolela, necvičilo sa mi na to moc dobre. Čiže nič Vždycky som príjemné. mal kres toho, takže čakám aj z tohto, že budem mať kreš. Nič príjemné a práve preto to robíme. My sme vlastne pokusní králici. My vám poskytneme informácie o práve tých krešoch, ktoré nastáva, keď vám to žalúdok nezobere tak, jak by to mal. Samozrejme, nalačný žalúdok. Lebo No to je odporúčia 2 hodiny predtým jesť. najväčšia sranda je, že pumpy, tie sa travia hneď ako prvé. No je lepší účinok, keď si najedený, tak to postupne ide. Takže nemusíš mať taký účinok. Hej, postupne preto, lebo musí sa najprv straviť No, však pumpa a jasné. potom ti ide, vieš? To z našej recenzie. Ideme
na to, ne? Začali si nič. A cez to do posielku určite. Dobre, ideme na to. Čaute. Kamaráti, máme odcvičené a ideme si zrecenzovať toho psychotika. Takže, chuť bola výborná, tá nesklamala, aj rozpustnosť to ešte krinič nedostalo. Ako, jak som predvídal, tak som mal crash psychotiku, jak zvyčajne, lebo tí mi moc nepasujú. Ale no, teraz mal som zimicu cez tréning. Trošku ako, jak by som to povedal. Nie, že ma hlava bolila, ale akože bol som už na konci tréningu vyčerpaný. Mal som ísť vlastne, ešte som si aj prehodil tréning, lebo som mal ísť prsia a triceps a išiel som prsia a biceps. Som si to všimol, až keď som bol v polovici tréningu, tak som to potom vymenil za 30. Ale akože energia bola hneď, nástup, jak sme išli do posilky, energia bola brutálna do začiatku. Už to postupom upadalo a tam bola tiež len tí vedľajšaky ako no. Psychotik nesklamal. Šlapalo to jak má, len tí vedľajšaky ako, no, bola to klasická verzia, tá retro. A aby som tejto pumpe bol akých 8,5. Lebo silná je dosť, len tí vedľajšaky ako, to je najhoršie, že si ani ten tréning potom neužijem, keď mi idú tí vedľajšie účinky. Si dali vlastne ten citrónny navyše, takže aj ten bolo cítiť, hneď posilke brnenie. Takže je tam asi dosť betalaninu. Čo povieš na ňu, ty, ale? No, ja v skratke odcvičil som tak, že som vlastne neodcvičil nič, lebo som unavený. Pumpa zavrala, nakoplo ma to takže na 50%. No a o ten zbytok sa postaral ten citrulín. Neviem, není som si spokojný. Nie si spokojný. No a najhoršie ten žalúdok, že ešte od žalúdku. Teraz máme akože problémy žalúdočné. Ideme sa nájsť, lebo však nič sme nejedli. Ja som mal proteín, banán od rana. Nie, jablko. Ty si mal banán. Ja som mal banán, ale možno... Ja som mal jablko. Možno to je tým, že som proste nenajedený a že proste idem zo zamestnania cvičiť rovno. Ale ideme si dať burger teraz po tréningu. Hádam si ho zaslúžime. Aj keď tréning nebol taký, že jak by som chcel. Nie, na prvom cviku som sa vysil na prsiach, ale však to bolo všetko asi tejto recenzii, takže majte sa pekne, čaute.